Zdravím vás, video z Fortniteu, Season 1, našej Fortnite Challenge Season. A prvá challenge je vyhrať hru so lootom, ktorý naberieme, spadneme na zem za 2 minúty. Proste všetten loot, ktorý zoberieme za 2 minúty, proste s tým budeme hrať. Až do konca. Nič viac, nič menej. Ale, čo si dovolím, tak je healy. Healy si môžem brať. Takže, jak sa hovorí, good luck, have fun a poďme na to. Mám dve isté SMGčka, to nie je nejaký, neviem aký loot. Tak nič. Tak výborne, prvá hra, úplne. Vynikajúce. Nie! Nemyslíš vážne. Zase. Akoby, trošku akoby tu mi idú nervičky, hej? Dobre, zapínam. Spúšťujem skôr trošku. Nemôže. Ja som ho zabil! Toto tu tak dám. A movement tiež nepočítam. No, hovorím, 2 minúty, dobre. Môžem tam ísť, ale neviem, či tam úplne chcem ísť. No nič. Takto ani nič o ňom neviem, ty kokos. To kde sme akoby? Haló? Nič, ja sa nevyznám vo svojich stavbách. Teda čo také by som ja riskol? No, to by som len musel aj vedieť hrať. To nič. Nenechám. Nie. Nemyslíš vážne, že ja zomrem na zónu? Nemyslíš to vážne, že ja zomrem na zónu proste? No, spustil som časovač, stopky, už pomaličky mi prestáva dobre fungovať mozog, pretože už ma to bolí táto hra, je to proste trapenka. No, si myslím. Neviem, ale jednu vec, čo by som asi zrobil, tak je, že by som vyhodil korunku, lebo nechcem mať proste korunku, potom ma to prezradí. Čau, korunka. Ne. Nemyslíš vážne? Nie, to sa nestalo teraz. Nie, to sa nestalo. Však som tam mačkal ten medzerník. Zase celú hru, proste. Nie. To už mi nemôže mi utiecť. Proste nie je možné, no, si myslím. Pre pána, ja na tebe smrdí z tej papule, ja keby sa ti tam vygrcal bezdomovec, čo zožral vlastné hovno. Nie totiž, nie úďasná. Presne to som si myslel. Môže mať 0 ping, to nie je možné. Nie, môže mať 0. Škoda, nevadí. Dobre, vynikajúco. No, tak, to je level excited trilión. Áno, lebo yes, je to tak. Aha, on je tu hore. Aha, okej. Dobre, som sa zľakol. Poď tu. Balón. Nie. Ja, to není. Nemyslíš vážne? To není normálne možné. Dúfam, že ma tu typek nechce zabiť, ale jak tak vidím, tak asi hej. Tak kokos, no nič. Normálne zase som to zapol. Už mám nervy. Neviem, prečo nie je normálny ten matchmaking, keď vidia, že hrajem jak noob proste, tak mi dajú takých silákov tu proti mne. Nie, tu s čím tu po mne strieľa? Dobre, ešte, že ide head, lebo... Kto tu po mne strieľa? Ja som len... Ja nič nechcem zle. No a kúkaj na ten aim. Typek ma zabije skorej. Normálne bot ma zabije. Dobre,
Nezabije ma bot, lebo ma zabije typek, čo tu teraz príde. Lebo typek je normálne žikej mi god. No, hovorím. Dobre, vieš čo? Toto je tu... Šťastie nám dopraje, ale asi nedopraje, jak tak na to pozerám úplne. Asi nám úplne nedopraje, no. Asi nám úplne nedopraje. Nemá ani zbraň na to, že by po mne strieľal, ale už po mne strieľa. No, poď. Cojako? No, si myslím. Presne to som si myslel! Chlapík nemám, ani nikdy nebudem mať, takže... Tieto vojny sú mi úplne... Dobre. Normálne nie. Hodzaj bež. S nami srandu zažiješ. Už vieš, čo to znamená, vždy keď svieti zelená. Chodník, cesta, semafor, prídeš k ceste, pozor, stoj! Jaj. To normálne, to úplne ma to ukľudňuje. Išiel na ňo. To má na mňa pozerať, ak ja sa tu púčim. No, normálne chyluj. Ja tiež chylujem, ty by si mal tiež chylovať. Dobre, však akoby v poriadku, vieš. Mňa môžeš na jeden šod vypnúť. Som v pohode, ty opica. Jeden? Čo je nejaký poplach? Ale čo by poplach, vy nezbedníci? Aha, oni tu vlastne všetci majú, hej, takto akoby defaultný skin. To nie som jediný, dobre vedieť. Tam si riešte svoje, vieš čo, ja si tiež tu, aha, riešim svoje. A aký vieš aký som šťastný tu? Toto sa hrabie proste. Takéto infarkty dostávať z toho, že proste tu typek tu zase na mňa nabehne za chvíľu. Ide tu typek. Není možné. Není možné. Jak nokt. Emotional damage! Emotional damage! Dali sme to. Už som voľný normálne. Celý čas som nič nehovoril. Predovšetkým by som chcel poďakovať Bohu. Tak celé, že najviac by som chcel Bohu poďakovať a ďakujem aj vám, že ste dopozerali toto video až do konca, ak ste ho náhodou dopozerali. Ja si nerobím srandu, 4 hodiny záznamu. Také dlhé video, to som nemal nikdy. Takže ja vám fakt ďakujem, že ste si to pozreli. 13. piatok. Kto vie, čo je 13. piatok? Video. Pravdepodobne budeme hrať nejakú takú jednu hororovku. Ak sa samozrejme všetko podarí. Takže ja vám ďakujem, že ste si to pozreli. Ďakujem Bohu. A fakt, majte sa. Like a odber samozrejme. Si poprosím.